Už od polovice mája boli hlavne v periodickej tlači pravidelne zverejňované informácie o chystaných zmenách v nemocniciach. V súvislosti s nemocnicou Štefana Kukuru sa uvádzalo, že tu má zaniknúť až 6 oddelení. My sme očakávali, že k určitým zmenám dôjde, samozrejme nie až takým veľkým, ako sa to javilo pred možno mesiacom. Bol som troška prekvapený, pretože chýbala mi taká určitá osobná komunikácia s poisťovňami. My sme sa tieto informácie naozaj dozvedeli len z médií. Prvotný medializovaný plán rušenia neveštil nič dobré. Okrem avizovaných 6 oddelení sa totiž uvažovalo aj o zrušení ďalších 2 oddelení, ktoré v Michalovskej nemocnici patria ku kľúčovým. Ak by sa tento plán zrealizoval, malo by to veľmi nepriaznivý dopad na kvalitu zdravotnej starostlivosti v celom zemplínskom regióne. Tu sa hovorilo o zrušení pľucného, ortopedického, infekčného oddelenia. Našťastie toto už máme za sebou, takže tieto oddelenia ostávajú. A to najmä vďaka tomu, že vedenie nemocnice intenzívne komunikuje s ministerstvom zdravotníctva, poisťovňami, úradom pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, ale aj s Košickým samosprávnym krajom. Hlavne každá nemocnica sa snaží, pokiaľ teda má na to určité argumenty, aby obhájila činnosť svojich oddelení. A takisto aj my. Jednoducho som nemohol prijať to, že sa zruší infekčné oddelenie, pretože tie odborné argumenty sú tu na našej strane. Ťažko prijímam to, že by malo zaniknúť lôžková časť očného oddelenia, pretože tie výkony sa tu robia, myslím, sa robia na dobrej úrovni krčného oddelenia. Nakoniec všetkých oddelení, keď chápem, že určité reformy v zdravotníctve treba urobiť a tá ekonomika je teraz zrejme rozhodujúca, ale našim cieľom je doceliť stav, aby určite na to nedoplatil pacient. Do problematiky vstúpil aj primátor mesta. Na základe výzvy mestských poslancov adresoval kompetentným orgánom list, v ktorom nesúhlasí s pripravovaným rušením oddelení. Pri zachovaní oddelení zainteresované strany okrem vyťaženosti oddelení argumentujú aj blízkosťou štátnej hranice Slovenska s Ukrajinou, takisto blízkosťou vyhľadávaných turistických destinácií. Nehovoriac o tom, že v spádovej oblasti, ktorou sú okresy Michalovce a Sobrance, je vysoká nezamestnanosť, takže dochádzanie do vzdialenejších nemocníc by mnohí pacienti ekonomicky neuniesli. Rokovania medzi kompetentnými stranami trvajú už niekoľko týždňov, takže je už známy aj pravdepodobný vývoj celej problematiky. Že by sa to dotýkalo zrušenia kožného oddelenia, že by sa to dotýkalo zrušenia lôžkovej časti oddelenia dlhodobo chorých a doliečovacieho oddelenia, že by nám ostalo krčné, ktorý by poskytoval jednodňovú zdravotnú starostlivosť a očné, žiaľ, zatiaľ to vyzerá tak, že bude len ambulancia, ale otázka očného je ešte otvorená. Presná podoba redukcie oddelení a lôžok by podľa Ľubomíra Rohoňa mala byť známa už v najbližších dňoch. Rozhodne sa aj o tom, ktoré oddelenia definitívne skončia svoju činnosť. A to preto, lebo neistota nikomu nepridáva na pohode. Podľa riaditeľa bude aj po zrušení niektorých oddelení poskytovaná akútna starostlivosť. V nezmenenom rozsahu zostane aj ambulantná starostlivosť.